Takže Richard Blumenfeld prečíta poviedku Umelá hmota. Môj otec bol majstrom medzi smetiarmi. Už z diaľky vedel rozoznať, či vyhodená vec za niečo stojí a či ju bude vedieť, ako sa hovorí, umiestniť na trh. Z prázdnych konzerv zo sardiniek a z vrchnáčikov z piva vyrábal autíčka, verné kópie modelov z ulíc, ktoré pred Vianocami dokázal v krčme predať za 500 frankov, za čo si mohol dovoliť pivo alebo teoreticky aj kilo ryže. V jame za bazárom vedel už pri letmom pohľade objaviť vyhodené diely, ktoré by mohol odkúpiť iné autoservisy. A keď krátko pohrkal rádiom, bolo mu jasné, či sa v jeho vnútri dá voľačo použiť. Aj doma máme úplne parádne veľké rádio, ktoré opravil. Zbieral aj káble, tranzistory a staré batérie, ale to bol vzácny tovar, ktorý sa objavil párkrát za sezónu. Otec bol vždy so všetkým spokojný. Nikdy sa nesťažoval na vládu ani na boháčov. To dookola opakovali iba susedia, čo vysedávali v bare a hľadali si tam prácu. Nechcelo sa im niečo šikovné vymyslieť. Aj otec s nimi občas posedel a niekedy im objednal kolečko. Väčšinu času ho však nebolo ani v krčme, ani doma. Staral sa o svoj biznis. Ako spýchov v hlase tvrdil, našiel dieru v trhu a chopil sa príležitosti. Voľakedy, keď som ešte nebol na svete, začínal zbieraním igelitových vrecúšok. Prechádzal sa po uliciach a z kanálov alebo skôp hnijúceho ovocia vyťahoval zauzlené vrecká s pomarančovou kôrou, rybými kostiami alebo šupkami zo semiačok. Opláchol ich v potoku a boli ako nové. Dalo sa do nich rovno nakladať pečené meso alebo šišky. Tento kšeft počase prenechal začiatočníkom. Bol zdlhavý a namáhavý. Vypracoval sa na najlepšieho zberača plastových fliaš, ktoré potom predával deťom na ceste, aby do nich mohli nazberať vodu z rieky a predávať ju na staniciach a policajných kontrolách ľuďom v autobusoch ako Evian. Za každú mal 10 frankov. Minulý rok si však otec našiel nové miesto. Dostal sa na kraj mestského smetiska. Bol to jeho vrchol kariéry. Svoju pozíciu získal po susedovi Alfonzovi, ktorého prešiel kamión. Túlaniu po uliciach bolo koniec. Ležalo pred ním celé kráľovstvo, v ktorom sa už dalo podnikať vo veľkom. Do hornej časti smetiska prichádzali každé ráno a večer nákladiaky s novým tovarom. Vysypali vlečky na plošinu a otec s kolegami mali dosť času, aby zbežne prehrávali obsah kopy, pokiaľ sa do nej neoprel buldozer. Najlepší tovar tak skončil v ich vreciach a o zvyšok sa v jame pobili ostatní chlapi s podkami. Človek by neveril, čo všetko sa dá vyhodiť. Otec raz napríklad doniesol domov plné vrece oblečenia, mama ho oprala, vystrihala zachovalé časti látky a z nich potom ušila šaty a košele ako z módneho salónu. Mohlo sa v nich chodiť aj do kostola. Kopa susedov sa parádila v šatách od mami. Otec nenosil len oblečenie. Takmer všetko, čo sme v doma používali, pochádzalo z mestského smetiska. Jedávali sme z plastových tanierov po okrajoch pokrivených z tepla. Otec používal najväčší, ktorý mal pôvodne v strede prepálenú dieru z ohorka. Takéto veci vyhadzovať nebudeme, povedal a otehol mal na dvor k ohnisku. Predviedol mi, ako sa dá každý plast dopraviť. Zo zeme vzal kus odlomenej umelej hmoty, nahrial ju nad tlejúcou palicou a potom prstom pritlačil o spodok taniera. Zahrešil, chytil sa za ucho a po chvíli odfukovania mi tanier strčil tesne pred oči. Vidíš, je ako nový, úplne funkčný. My, mevehovci, veci nevyhadzujeme, pretože poznáme ich cenu. Mal som to po ňom zopakovať a raz navždy si to zapamätať. Vždy, keď sa otec večer vrátil domov, priniesol so sebou zápach spáleniny, štípľavého dymu z horiacej umelej hmoty. Pri ohni z rozbitých bandasiek sa totiž v práci počas chladnejších rán zohrieval. Preváľoval som sa v posteli a najprv som zacítil dym, až potom prišlo búchnutie dverí a otcové kroky. Pribehol som do kuchyne, kde už otec vyťahoval mince z oboch vreciek a pyšne búchal plnými dlaňami o stôl. Išiel mu kšeft. Mince sa rozkotúľali do všetkých strán, mama ich rýchlo zhrňala do šatky a ani ich neprepočítala, ako by sa bála, že jej pritom môžu zmiznúť. Bolo z nich vrecko väčšie ako pesť. Za to sa už dalo na trhu niečo podniknúť. Mali sme všetko, čo sme potrebovali. Jedli sme na úrovni, otec si pravidelne dával pivo.
A ja som každú nedeľu dostal po obede veľkú malinovku. A okrem toho som chodil do školy. To na našej ulici nebola samozrejmosť. Dlho som bol z otcovej práce nadšený a sníval som o tom, že raz budeme spoločne objavovať všetky tie báječné a užitočné veci. Nájdem si kopu hračiek a naučím sa opravovať všetko, aby potom vyzeralo rovnako ako v indickom obchode na hlavnej. Minulé leto ma otec vzal so sebou na návštevu do práce. Tešil som sa, ako konečne uvidím tú haldu predmetov, z ktorých si sám budem môcť vyberať, čo sa mi páči. Vyťahovať tie najkrajšie cennosti, ktorými sa budem môcť píšiť v škole. Veď ak ľudia vyhadzujú všetko za radom, určite tam niekde schované ležia napríklad aj hodinky, perá alebo šperky, možno aj zabudnuté drahé kamene. Vstal som ešte za tmy. Natiahol som si gumené gate a rukavice a vydal som sa s otcom autobusom na predmestie. Už som sa videl, ako nakladám všetku tú parádu do igelitky, až bude plná na prasknutie. Bolo po daždi a od zastávky autobusu sme museli ísť hodný kus pešo po zablatenej ceste. Už ďaleko pred obrovskou bránou ma prvýkrát zasiahol nepríjemný závan, ktorého som sa ani po rokoch nedokázal zbaviť. A to najhoršie ma ešte len čakalo. Prešiel som zhrdzavenou bránou, za ktorou sa rozprestierala, rozľahlá, zadimená krajina. Všade, kam som sa pozrel, boli odpadky a nad nimi sa vznášal opar. Nikde žiadna stopa po plamení. Všetky tie smeti tam kvasili a vydychovali pritom zadúšajúci hnilobný zápach. Topánky sa mi zabárali do mazľavej hmoty, z ktorej trčali igelitové vrecká najrôznejších farieb. Pod nohami som v tmavej mase nedokázal nič rozoznať, ani pomyslieť, aby som sa do nej zavrtal dlaňou, ak aj v nej ležali nejaké pekné veci, boli dávno mŕtvé, udusené. Svoju návštevu na otcovom pracovisku som si takto vôbec nepredstavoval. Šlo sa mi čoraz ťažšie, zdalo sa mi, ako by mi topánky pri každom kroku, kto si z dola pridržiaval. A ten vzduch, musel som zadržať dých, ale nezvládol som to nadlho. Zakrútila sa mi hlava a žalúdok sa mi obrátil na ruby. Nedočkal som sa ani prvého nákladiaka s tovarom. Bolo mi tak zlé, že ma otec musel vyviezť von z areálu a posadiť na autobus domov. Vracal som aj večer a ešte niekoľko dní ma napínalo vždy, keď som si spomenul na ten kyslý, mŕtvolný zápach. Nevedel som si predstaviť, ako by som na tomto zúfalom mieste mohol tráviť celé dni ako môj otec. Obdivoval som jeho vôľu. Dal som si záväzok, že na budúce budem silnejší. Musím sa premôcť a vydržať, ale na budúce nech je radšej čo najneskôr. Potrebujem čas. O niekoľko dní k nám na návštevu prišiel strýko Krištof. Pili s otcom palmové víno a viedli chlapské reči. Odrazu som počul, a vidíš, onedlho môj biznis prevezme mladý, však synku. Vôbec neviem prečo, ale namiesto toho, aby som nadšene prikývol, som len zmetene prestupoval a hľadel do zeme. Otec sa zarazil, pristúpil ku mne a dlaňom mi zdvihol bradu. Čo neodpovedáš? Háda mi, nebudeš tvrdiť, že sa ti nechce byť smetiarom. Uhol som pohľadom, mlčal som, aj keď som si pritom predstavoval všetky tie otváracie nože, hodinky, šperky a parádne rifle, čo ma v budúcej práci čakajú. Možno môj hlas premohli tie jedovaté plyny zo skládky. Naklonil sa, vyvalil na mňa vypúlené oči a zareval. Ha? Mladý pán, čo? Ty by si nechcel byť, ha? Básnik? Doslova básnik vložil všetku svoju zlosť a rozhorčenie. Po Bčku a Sku mi tvár zasiahla sprška slín. Čo je to ten básnik? Opýtal som sa Jozefa, keď som ráno išiel do školy. Jozef je o niekoľko rokov starší a je z mojich spolužiakov najmúdrejší, pretože chodil do každej triedy dvakrát za sebou. Na všetko pozná odpoveď a preto má v škole patričný rešpekt. Vzal si odo mňa bagetu s tlačenkou, čo som mal na desiatu a vysvetlil mi, že básnici celý život nerobia nič. Iba si zapisujú, čo im napadne, fantazírujú a za to dostávajú peniaze. Musia sa im však podobať konce riadkov, čo nie je úplne jednoduché. To nevie každý nájsť správne slovo, ktoré by sa rímovalo a dávalo zmysel. Píšu aj prejavy prezidentom. Krava, šťava. Povedal som a hneď sa Jozef rozosmial. Môj prvý rím mal úspech, pretože mal perfektný zmysel a u publika zabodoval. Byť básnikom by nebolo zlé, len si to musím nacvičiť.
pozapísovať si všetky slova a rozdeliť ich medzi sebou tak, aby sa v skupinách na seba podobali. Mal by som to perfektne pripravené. O niekoľko dní som mal takmer celý zošit zaplnený husto popísanými stránkami. Boli v ňom všetky slova, ktoré som poznal. Na jednej boli napríklad všetky výrazy končiace sa na ik. Politik, kurník, balík, kyslík, fanatik, vôžik, notorik, tonik a strážnik. Popočiarkoval som ich farebnými ceruskami, aby som ich roztriedil podľa významov. S takouto pomôckou už bude skladať básne hračka. Stačilo len správne kombinovať slová. Už na začiatku som videl, že na básne mám talent. Nechápal som, prečo sa môjmu otcovi nepozdávalo povolanie básnika. Človek si sedí doma a píše namiesto toho, aby celý deň v daždi kašľal na smetisku, ohrieval sa v kúdoloch štípľavého čierneho dymu a prehrabával sa v odpadkoch, nehovoriac už o iných zamestnaniach. Zatiaľ si to nechám pre seba. Rozhodol som sa, že otca postavím pred hotovú vec. Poviem mu to, až keď bude jasné, že som sa stal básnikom. Dovtedy by som sa mal venovať prezidentskému prejavu. Onedlho by mal byť nový rok a deň nezávislosti. 50. výročie, lepšiu príležitosť ukázať svoje schopnosti som si nevedel predstaviť. Na svoje 12. narodeniny som od otca dostal okrem Coca-Coli aj digitálne rádio s budíkom. Ráno mi zahralo pesničku a bežal som do školy. Parádne vstávanie. Rádio fungovalo síce len pár dní, ale za ten čas som si mohol vypočuť kopu cudzích slov, ktoré pekne zneli a používali ich politici pri rozhovoroch s ľuďmi z rozhlasu. Napríklad elektorát, ku ktorému som už mal prichystaný drát, alebo kamarát, alebo defilé. To znelo tak príjemne, rybaco. No a hodilo sa k milé alebo chvíle. Otvoril som si svoj pomocný zošit a napísal list s prezidentským prejavom. Bol síce kratší, ako som si pôvodne predstavoval, ale podarilo sa mi dostať niekoľko skutočne vydarených rímov typu hlad smrad, zlato blato alebo igelit blahobyt. Takže už na prvé prečítanie mohlo byť každému jasné, že autorom je rodený básnik, ozajstný zjav. Pán prezident v ňom hovoril o našej mladej krajine. Použil veľa vydarených slovných spojení, ktoré som počul v rádiu a veľkú časť prejavu venoval odpadu a smetiskám. Občania potrebujú viac odpadkov, aby sa dostalo na každého a na smetiskách nedokázalo grúvačkám. Až vtedy, keď bude dosť smetí v každej štvrti, budú mať všetky rodiny čo jesť. Urobí všetko preto, aby v budúcom volebnom období mal každý k dispozícii toľko odpadu, koľko potrebuje a aby všetci v krajine boli spokojní. Na obálku som napísal pre pána prezidenta do vlastných rúk. Odnesol som ho na poštu a čakal, čo sa stane. Jedného rána sa budík na rádiu neozval a ja som zaspal do školy. Zmeškal som rozbor básne, ktorá sa mi stala osudnou. Kýcová jeseň. Na ďalšej hodine angličtiny som nebol celkom v poriadku, lebo s otcom sme dlho do noci umývali plastové tácky. Vôbec som nerozumel, o čo učiteľovi ide. Pýtal sa, čo znamená jeseň. Aké v Európe poznajú ročné obdobia? A ja som rozmýšľal o prezidentovi a troška sa mi driemalo. Pán učiteľ Tadeuš, ktorého som akože mal dovtedy veľmi rád, sa ma opýtal, na čo Keats myslel, keď písal o jeseni. Na jeseň, odpovedal som a na moje veľké prekvapenie to bola zlá odpoveď. Neskôr chcel vedieť, aké jesenné ovocie Keats opisuje. A tak som vymenoval paradajky, mango, ananás, avokádo a všetko, čo obyčajne doma zbierame. Učiteľ zachrípol. Spolužiaci sa bavili. Zdalo sa mi, že to všetko je jedno veľké nedorozumenie. Báseň som si prečítal až potom. Nebolo mi celkom jasné, prečo Keats nedal na papier rovno to, na čo myslel, ale napísal niečo celkom iné. No nebol asi Boh vie, aký básnik a predsa chcem písať o smrti. Píšem o smrti a nie o ovoci. A rímujem parádne, čo to dá? Vykašli sa na nich, hovoril som si, veď oni onedlho uvidia, kto je tu skutočný básnik. Na svoj list som od prezidenta nedostal odpoveď. Chodieval som sa pýtať na poštu, ale priehradka bola pustá, zaprášená. Pošta to zase raz domotala, hovoril som si a netrpezlivo čakal na výročie.
Možno sa mi prezident poďakuje priamo počas vystúpenia. Každé ráno som si v kalendári v kuchyni odčiarkol deň, až tá sláva konečne prišla. Ulice boli pozametané a vyzdobené vlajkami. Dal som si dlhé nohavice a vyťahol prekvapeného otca do baru oproti, kde majú obrovský farebný televízor. Sleduj, sleduj, sleduj. Musel som ho upozorňovať, pretože si sadol chrbtom k obrazovke a bavil sa so susedmi o nejakých hlúpostiach. Dlho sme sa dívali na vojenskú prehliadku a farebné sprievody s transparentmi a otca som musel neustále otáčať, pretože ho to ani trochu nebavilo. Už to príde. Opakoval som mu neviem koľko raz a nakoniec to prišlo. Prezident rečnil 2 hodiny. Ale písal mu to niekto iný. Z môjho prejavu nepoužil ani slovo. Ani jediný vydarený rím. Cítil som sa strašne zúfalo. Otec si všimol, že sa niečo deje. Nemal som najmenšiu chuť mu to vysvetľovať. Nechcel som ani dopiť malinovku. Vzal ma za ruku a šli sme preč. A vtedy som sa ho opýtal niečo, čo by som si ešte v to ráno nevedel predstaviť. Kedy ma opäť vezmeš do skládky? Ďakujem veľmi pekne, Richard Blumenfeld. A ukážka z knihy Marka Vadasa Čierne na čiernom. Ja prečítam krátky úryvok z textu na túto knihu. Prečo sa rúči slovenský mládenec Marek Vadas odvracia kamsi preč? Mimo nášho sveta. Prečo mu nestačia naše devy, ale musia to byť exotické krásky s ebenovými bokmi? Prečo ho neláka tunajšia, naša slovenská mágia a naše vlastné tajomstvá, ale stále nazýza preč na čierny kontinent? Dobre ho sledujem, koťuhu. Toto je už druhý raz, že by nám chcel svojimi knihami povedať, že neexistuje žiadny náš a iný svet, ale že je len jeden spoločný svet a v ňom všetci žijeme a melieme sa dokopy. A naozaj si myslí, že životné trápenie mladého dievčaťa v Afrike nie je o nič menej významné, ako keby sa to stalo nejakej slovenskej deve? Držme si klobúky, lebo Vadas nás vo všetkých svojich poviedkach zavedie tam, kde sme ešte neboli. Nie do Afriky viktoríjnych vodopádov, safari a žiráf, spomalene prebiehajúcich krížom cez cestu, tesne pred našim Land Roverom, ale do tajomnej, magickej, dusnej krajiny, lákavej a zároveň odpudzujúcej ako cigánska osada. Vadasová Afrika v nás zanechá vypálené znamenie, horkú guču v hrdle. No nebudem mu ďalej odradzať čitateľov. Je to aj vtipné, mimochodom. Je to Vadas. Toto napísal Peter Pišťanek, a podpísal sa Peter Pišťanek, múdry strýco. Takže to je zdravica od Petra Špišťanka Markovi. Marek v roku 2006 uviedol svoju prvú knižku afrických poviedok, ktorá sa volala Liečiteľ. Získal za ňu prestížnu literárnu cenu Anasov Litera. A vlastne po 7 rokoch uvádzame novú knižku. Marek, konečne ti odovzdám aj slovo. Prečo sa venuješ takýmto krátkym žánrom? O tej Afrike sa nedá napísať román? Dobrý deň. Dá sa napísať aj román, ale od malička píšem poviedky a doteraz som sa neodhodlal na dlhšiu túto, takže vieš sám dobre. Počuli sme jednu z poviedok. Táto poviedka sa odohráva v africkej dedine na smetisku. Bol si na takýchto miestach v Afrike? Lebo viem, že si bol 9-krát doteraz na rôznych cestovateľských pobytoch. Toto nie je dedina, toto bolo mesto a tam je takmer celé mesto je smetisko, ale začínajú tam chodiť posledné roky aj smetiarské autá a vznikajú veľké haldy odpadu. Okrem tých pri staniciach sú za mestom krajiny odpadu, kde ľudia si vyberajú, čo im treba. Chodievaš do rovníkovej Afriky, predovšetkým do Kamerunu.
Si tam dokonca aj poradcom kráľa v kráľovstve Nienjej. Nienji. Aha, Nienji. Spolu s Emanom Erdelim. Povedz mi, aký je Kamerún? Čo tam všetko vlastne v tej krajine je možné vidieť? Tak Kamerún je malá Afrika, takže tam je, sa dá vidieť všetko, čo sa dá vidieť v Afrike. Od džungle po púšť, tam štvrtisícovky, sú tam všetky možné zvery, od nížinných goril, slony, levy. A čo sa dá vidieť? Ľudia sú tam, je tam vyše 300 národov, takže je to veľmi pestré. A v horách sú tradície zachované tak, ako pred stovkami rokov. Sú tam kráľovstva, čarodejníci, po uliciach behajú ľudia v maskách, keď oslavujú pohreby. Ľudia sa im musia kláňať, platiť im peniaze. Je to taký úplne iný svet ako v inej časti. Čiže je to aj taká Afrika, ktorú naozaj vlastne ten život, ktorý žijú tam ľudia niekoľko tisíc ročí, ale poznal si napríklad aj Duvalu alebo nejaké iné mesta. Je to veľký rozdiel medzi tým vidiekom a tými modernými africkými mestami? Hej, veľký rozdiel. Väčšina Kamerunu, ktorá bola aj predtým prístupná, už od čias kolonizácie, tak tá sa modernizuje veľmi rýchlo. Pred 15 rokmi sa nedalo na Slovensko ani dovolať. Teraz sú tam traja mobilní operátori a mobil má tam každý aj v poslednom kúte buše. V tom Duala je moderné mesto s mrakodrapmi. Po uliciach jazdia v niektorých častiach modernejšie autá ako u nás. Ak by som si chcel kúpiť mobilný telefón, možno by som ho kupoval skôr tam ako tu. Takže poznáš Afriku od toho moderného veľkého mesta až po úplne najmenšie dediny, kde treba chodiť každý deň hodinu pre vodu a naspäť. Kedy budeš mať najbližšiu cestu do Afriky? V novembri tam pôjdem ako sprievodca a pobudnem tam zo 4 týždne. Najprv vyprevadím turistov a potom tam zostanem a pôjdem do kráľovstva. Tak dúfam, že si nájdeš čas a budeš pokračovať v týchto afrických poviedkach. Dovolte, aby som pozval na pódium krstného otca tejto knižky, Mário Geschwantner z Pohody. Veľké ovácie. Ahoj. Dobrý deň, prajem. Ja by som chcel len povedať, že Marek je umelec, ktorému sme ochotní meniť program nášho festivalu. Asi pred 2 alebo 3 rokmi nám Kali poslal program, kde Marek bol zaradený na sobotné popoludnie. A asi o 4 hodiny po zverejnení programu Kali volá: prosím ťa, zmen to, vada sa musíš dať na začiatok, na piatok ráno, lebo si chce užiť festival. Takže prvá zmena v tom ročníku bolo, že mení sa program v literárnom klube. Mareka sme samozrejme radi presunuli. Aby ste vedeli, ja som s Marekom býval na internáte niekoľko rokov, takže je to veľmi troška vtipné, že ja mám krstiť jeho dieťa, ale zase, ako inak by to malo byť, kamaráti musia krstiť. Takže ideme na to a teším sa na to, či budeme krstiť a dúfam, že nevypijem viacej toho, ako budem krstiť. Marek, ty si pripravil takýto špeciálny šampónik. Môžeš nám opísať, že čo to vlastne, čím sa bude krstiť? To je poldecák v igelitovom sáčku, ktorý sa v Kamerune predáva na uliciach za 5 korún a je to celkom dobré pitie. Ja by som to aj vypil, ale máme prísny zákaz aplikácie alkoholické nápoje počas festivalu a táto značka je naozaj moja obľúbená.
To zaraví. Ďakujem ti. Ďakujeme veľmi pekne, tak nie je literatúra. To dúfam, že si s tým aj pripijete, chlapci. Ako sa to pije v tom Kamerune? Ja až po festivale a veľmi rád. Takže srdečne pozývam aj na Marekovú bratislavskú prezentáciu, ktorá bude v útorok 16. na nádvorí Zičieho paláca. Tak tam už budeš mať po povinnostiach, Gešo, a môžeš si prísť s nami vypiť. Tak ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem pekne. A poprajeme Marekovej knižke všetko dobré. Je tu v predaji a Marek bude sedieť ešte chvíľku v týchto priestoroch na autogramiádu, takže nech žije literatúra. Ďakujem, Marek. Ďakujem, majte sa.